Slovenskí zápasníci tento rok na seba výrazne upozornili na septembrových majstrovstvách sveta v Istanbule, kde sa Jaloviar a Kačeniak umiestnili v prvej desiatke. Slovenský šampionát v Bratislave bol preto pre nich aj pre ostatných reprezentantov povinnou jazdou za víťazstvom. Na majstrovstvách Slovenska sa predstavilo 55 pretekárov z 10 oddielov. Vo váhovej kategórii do 66 kg sa zrodilo veľké prekvapenie, keď Peter Obžera v modrom zdolal už v semifinále Jakuba Kačeniaka 8. z majstrovstiev sveta. Vo finále si potom zápasník bratislavskej Dunajplavby bez problémov poradil s Košičanom Štofíkom. Že by sme na marcovom európskom šampionáte mali ďalšiu veľkú nádej? Nie si jasne za tým, chcem tam ísť, preto trénujem. V 74-ke sa vo finále stretli ostrielaní reprezentanti Dušan Babrnák v červenom a Dan Palinkáš. Zápas bol veľmi vyrovnaný, aj keď trošku navrch mal predsa len Košičan Palinkáš. V prvej perióde dostal bod za vytlačenie a v druhej sa rozhodlo až v úplnom závere, keď Babrnák prehral žreb a na jednej nohe to už neudržal. Váhová kategória do 84 kg sa stala jednoznačne korisťou Kachabera Kubeštyho z Dunajplavby. Osetinec, ktorý má trvalý pobyt na Slovensku, nedal šancu reprezentačnému kolegovi Renému Matejovovi. Kachabirač štartoval už na Európe v Belehrade, ale slovenský pas ešte stále nemá v rukách. Už minulý rok som získal titul majstra Slovenska a nič to neriešilo. Bez pasu jednoducho nemôžem reprezentovať túto krajinu na majstrovstvách sveta, Európy či olympijských hrách. Čakám už 4 roky a verím, že sa to už konečne podarí. V 96. sme mohli sledovať Jozefa Jaloviara z Dunajplavby, ktorý parádne prekvapil 9. miestom na majstrovstvách sveta. Vo finále narazil na Košičana Jaša a bol to krátky proces. Už v prvej perióde mu dal pekné lopatky. Reprezentanti teda na domácom šampionáte nezaváhali, ale stále váhajú ľudia, ktorí rozhodujú o slovenskom športe. Už nižšie posunúť šport sa nedá, ako sa posunulo nielen slovenské zápasenie, kde sme teraz dostali rozpočet a je ten rozpočet ponížený o 30%. To znamená, že teraz už máme deficit, ktorý, neviem, pokiaľ neposkladám zo pár mojich priateľov, sponzorov a nedoložíme peňažky do zväzu, tak bude veľký mínus, ale ten mínus nemôže byť, takže budeme to musieť tam upraviť. A na budúci rok máme ešte o 30% znížený rozpočet, to znamená, že to sa už nedá. Je najvyšší čas, aby sa športovci zjednotili a niečo s tým urobili.